Dneska sa spoločne pozrieme na song od Daliba, volá sa Gerard. Pravdepodobne strašne veľa z vás mi odporúča tento track už strašne dlho, tak sa pomerom dopustí, inak ja akože taký disclaimer na začiatok, ja Daliba toľko hákru, to som si že nikdy nešla, nikdy som tomu nedošla aj po tých rokoch, čo sú na scéne, som im nedošla na chuť. Jediné, koho som akože ako tak sa mi páči, o tvorba je samej, že som ho zvedala, možno ma to prekvapí a možno to bude fajn, poďme na to. To je nový beat. Yeah. Okay. Yeah. Gerard Depardieu. Pradlo Leopardieu. Dva tvary sa... No toto je proste typické hákru. Toto je presne to, čo mi pripomína 2015 a 2016. Všetci z mojej školy to milovali. Všetci. Úplne všetci. Fade it. Všetci hákru. A ja úplne, že čo mám... Ale neznie to zle. Neznie to... Naozaj ten začiatok je zatiaľ celkom fajn. A ten beat je dosť dobrý. Taký, není úplne typický, vieš, není taký otrepaný. Je to niečo iné a to mám veľmi rada. Na krku ju, ale na ruku Cartier. Trochu spomal, baby. OK, no tak nie. Gerard Depardieu. Pradlo Leopardieu. Dva tvary sa, že nevie. Dobre, ona vie. Na krku ju, ale na ruku Cartier. Trochu spomal, baby. OK, no tak nie. Triedim ľudí, ktorých... Není to vyslovene, že môj štýl má to niečo do seba. Súbiť s nami nielen zabere. Musíš byť fakt zlý kuchár, keď nikto ti to nežere. Nepoznám Mano na Ike, som v každom druhom vybere. Ja a moji psi vonku nezavretí vo voliere. Môžem poznať všetky karty aj tak dole goliere. Keď prichod tak ako tým, všetci v černej bombere. Nahrávam toľko, že kabel od Majku má už plus gere. Pačí sa mi natural, žiadne pičoviny garniere. Nemusím si ju kupovať, ničím sedieť v kartiere. Dáme to, čo vinie, preto je jej so mnou najlepšie. Náš čas plný zázrakov, volám to sladké mamene. Mám zasady, keď idem k cere, tak potom k mame nie. Mohol by som si už dovoliť mať väčšie maniere, ale ešte nie. Zožerem to všetko, ostanú len prázdne taniere. Pozriem do mojej šane, nechcem zmotať, nemám papiere. Východňare šale, nedali ven, bude vešele. Dám ruku dnu do kešene, tisíce žiadne haliere. Hra sa tu na slušť. Ľubí sa mi to, že proste oni majú v pečku, vieš. Ale ten beat je brutálne dobrý. Chápeš, celé to je fakt ako... Ja som neverila. Ja neviem, čo sa so mnou deje. Ja sa nejak transformujem. Niečo není v poriadku. Niečo sa deje, pretože ja neverím, že sa mi toto ľúbi. Mi sa to, že reálne ľúbi. A ja sa teším na ten refrén, pretože ten refrén je strašne dobrý. Presne, ak som hovorila, keď som robila reakciu na Luku Brasiho a na Pilsiho Není stres, tak som hovorila, že to je hrozné. Ale počas toho songu, proste sa to všetko tak prepája, že to znie v konečnom dôsledku, že brutálne dobre. Čo to znamená? To sladké máme, nie. Mám zasady, keď idem k cere, tak potom k máme, nie. Mohol by som si už dovoliť mať väčšie maniere, ale ešte nie. Zožerem to všetko, ostanú len prázdne taniere. Pozriem do mojej šane, nechcem zmotať, nemám papiere. Východňare šale, nedali ven, bude vešele. Dám ruku dnu do kešene, tisíce žiadne haliere. Hra sa tu na slušnú čík, ale niečo ma napere. Pozor na mňa dáva gádno, dušu mi nevypere. Zoberem si, čo je moje, všetko naspäť dám cere. Všade, kam prídem, pozerajú na mňa, jak na zjavenie. Lebo som full package arty, žiadne mŕtve bale, nie. Moja partia nesneží, nečakaj tu zaveje. Keby bolo naopak, Boh vie, kam nás to zaveje. Nepotrebujeme nič, ja nevyhri trofeje. A aj tak môj boj v svete ako displeje. Nahraj mi beat, vystrelím bary z prvej, ak voleje. Yeah. Môžeš ich počuť, tvoja bitch, ich má na zvonenie. Gerard Depardieu. Pradlo Leopardieu. Dva tvary sa, že nevie, dobre ona vie. Na krku... Oni dvaja, táto kolaborácia je úplne, že ja neviem proste, ja to ani neviem opísať, že čo sa mi tam páči, proste je to také strašne divné, také není to proste dobré, akože dobré, je to, není to pekné. A ja som ten typ človek, ktorému sa nepáčia pekné veci. Jasne, že aj pekné veci mám rada, aj kvetinky a podobné prkotinky, ale mám rada aj veci, ktoré sú iné, ktoré nejsú úplne, že pekné. Toto má taký ten vibe, hej, taký ten nepekný vibe. Aj ten beat je taký zvláštny, vieš, taký... Neviem to opísať do prdela, úplne som zmetená. Paris prvej, ak vole je, môžeš ich počuť, tvoja bič, ich má na zvonenie. Gerard Depardieu, Pradlo Leopardieu, dva tvary sa, že nevie, dobre ona vie. Na krku ju, ale na ruku Cartier,
trochu spomal, baby. Ok, no tak nie. Gerard Depardieu, Prado le Opardieu. Tvá tvári sa, že nevie dobre. Ona v... Na krku ju, ale na ruku Cartier. Trochu spomal, baby. Ok, no tak nie. Loading, loading, loading. Proste nechápem, čo to, čo, fakt, že ľudia, ja neviem, čo to znamená. Ale je to, že milujem, milujem tento song úplne, že najviac ho milujem. Musím si ho okamžite prijať do playlistu, čo ti dáva. Proste, ja som furt odkladala inak tento song, lebo už dlhšie. On je vonku, hej, mesiac. Mesiac je vonku tento song a viem, že už dlhšie ste mi ho, už dlhšie mi ho odporúčate. Ale ja som ho furt skipovala. Ja ho tu mám zapísaný aj v poznámkach. Mám tu vytvorený takýto mini zoznam songov. Je tam, je úplne na začiatku. Poď som ho preskakovala proste. Lebo sa toho bála strašne. Ja vám hovorím, ja proste hakru Zajo, to je úplne, že... Čiže od neho som nepočula fakt, že song, ktorý by sa mi reálne, že ľúbil. Dalip mal vždycky niečo do seba. Vieš, že proste mal takú charizmu. Viem, že on kedysi ani nerepoval. On robil im hudbu, tuším, alebo čo im on robil? Viem, že on nerepoval, aspoň sa mi zdá. Možno teraz trepem blbosti. A samý bol vždycky taký, že aj mi bol najsympatickejší a aj sa mi reálne páčil jeho rap. Daliba, keď som počula sem tam, tak som bola taká, že... Zajo, tak to akože vôbec, to ma úplne obišlo na milión kilometrov, ty kokos, a preto som bola taká, že to sa mi nebude podľa mňa páčiť. Toto nebude môj štýl. A je to môj štýl. Chápete? Teda není to môj štýl, ale už odteraz je to môj štýl. Podľa mňa neexistujú ľudia, ktorí nie sú pokrytci. Každý sme pokrytci do určitej miery. Vieš, ja nadávam na Izomandiasa a pritom, že nevie robiť rap a pritom toto tiež není nejaké... prepracované, neviem čo, a proste milujem to. Všetko o tom, proste ja to hovorím furt a furt to budem hovoriť. Ja nemôžem robiť objektívnu kritiku alebo objektívny názor, nemôžem povedať, lebo podľa mňa neexistuje objektívny názor. Vždycky to bude subjektívne, pretože na jednej strane poviem na MoMA, uličný rap víťazí, na názov stavby a na neviem aké veci. Poviem, že aké to je, alebo Michailova, poviem, ako to je prepracované, že to sa už dneska nerobí. A že všetci robia taký proste cez kopírku rap a vieš, že iba čítajú a... Ale na druhej strane sa mi páči niečo takéto. Vieš, takže ono to naozaj není vôbec objektívne, to je čisto iba o pocitoch. To, že sa nerobí už real rap, tak to je fakt. Ale to neznamená, že sa ti nemôže páčiť takáto hlúposť, keď sa na tým zaujíš. Takže nemyslím to vzlom, lebo chápeš, oproti tomu, čo sa robilo kedysi, je toto naozaj, že nič. Ale to neznamená, že to není dobré. Proste mne sa to páči. Takže vždy na všetko, na čo budem nakladať, podľa mňa, si myslím ja, že to nikdy nebude úplne objektívne. Možno tento názor raz zmením, pretože názory sa menia každý deň. U mňa to platí dvojnásobne, mne sa názor mení každých 5 minút, podľa mňa. Inak ja som taká povaha. A som pravdepodobne aj také znamenie. Také trošku schizofrenické. Ale... No, kľudne mi napíšte váš názor na tento song, som veľmi zvedavá, čo na to poviete a takisto mi nezabudnite odporučiť ďalšie songy, ktoré by ste radi videli na mojom kanáli. Vidíme sa pri ďalšom videu a majte ešte krásny deň, čaute.